Ahojte, dnes tu mám pre vás zázraz veľmi zaujímavú ponuku. Jedná sa o dvojizbový byt v novostavbe na Nobelovej ulici. Tento bytík má k dispozícii takisto aj garážové státie, ktoré je v cene nehnuteľnosti. Poďme sa na ňo pozrieť bližšie. Nehnuteľnosť má dva veľké priestranné výťahy. My sa teraz konkrétne zvezieme na 6. poschodie. Dámy a páni, už sme na konci videoobhľadky. Ak vás nehnuteľnosť zaujala, určite mi zavolajte na dole uvedené telefónne číslo alebo mi napíšte e-mail. Teším sa na vás a vidíme sa na obhľadke. Ahojte!